Upozornenie. Toto video nie je vhodné pre citlivé a slabšie povahy. Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu hrobára, vykopeme reálny hrob, pripravíme mŕtvého človeka na pohreb, vyskúšam si pripraviť a vložiť truhlu do hrobu a nakoniec zažijem pocit mŕtvého človeka ležiaceho v truhle. Nech sa páči, hrobárske jeden deň ako sa práve začína. Slobodno. Dobrý deň, som tu správne v pohrebníctve Eckert? Áno, ahoj, ja som Veronika Zora Eckert. Sme rodinná firma a dbám na to, aby sa tu všetci chlapci, hrobári alebo hrobárky cítili ozaj ako doma a aby hlavne s radosťou, bez stresu išli vždycky do roboty. Tak vítaj v našom pohrebníctve, vítaj medzi nami všetkými, dobre? Som rád, že som ešte stále medzi živými. Áno, bodaj by si aj dlho. Poďme pracovať. Dobre, moje zlaté, platí poďme slovo. Poďme na to. Tak čauči chlapi, ja som Mišo. Ivan. Janko. Ivan, Janko, poslala ma sem Veronika, čo je vaša šéfka z pohrebníctva, že ideme kopať hrob. Jak sa to, kde sa to, ako sa to? Toto je ako mierka truhly. No. Podľa tej sa vlastne ako, vykope jamu. 2 metre, alebo? 2 metre 5 má akože na dĺžku. 2 metre 5 na dĺžku. Na šírku tých 80 a do hĺbky sa potom kope tých 1 80. 1 80, to je štandardný. Áno. Štandardný. Ja viem, že existuje také, že sa dávajú že dve truhly na jedno hrobové miesto, alebo teda keď ti to nejaký rodinná hrobka, alebo takto. No. Tam je nejaký rozdiel v tej hĺbke? Tam je rozdiel hĺbka v tom, že tam idú vlastne dve truhly na seba a tým pádom sa musí vykopať 2,10 m. A keď kopeš pod tú truhlu, to ma vždy zaujíma, že tá truhla už je rozložená, alebo... Záleží, koľko je tam pochované, či tam je dlhšie, alebo... Stane sa nám občas, že ešte je tá truhla celkom zachovala, ale niekedy už sú tam, dajme tomu, len zbytky. Nejaké truhly. Pozostatky. Treba čiže už truhly, vidíš potom aj kosti. Kosti, hej? Dobre, takže ja, čo mám najskôr robiť? No už ty chvíš. Aj si našiel nejaký poklad? Nie. Nie? Nestalo sa mi ešte. Chcem tam fľašku páleného nejakú. Ale... Fakt, že nájdete fľašku páleného, hej? No. Že niekto dá pozostalému fľašku páleného. Pozostalému fľašku a... Však aby mu bolo veselo. No, aby nebol smadný. A bolo odpité z nej? Že keď si ju našiel, že či bola fľaša poruplázna, alebo tak, že či si odpil. A dá sa nejako vyučiť záhrobára? To je dané. To, ako, to proste buď, to môžeš robiť, hej? Môže to robiť. Keď si na to povaha... Na to musí mať človek povahu. A čo robíte v zime, keď je... No, no však sme na kopaniciach. Keď je zamrznuté, máme centrálu a búrate kladivo. No. Načíname zem. Vy už máte svoje miesta? Nie. Nie? Nie, ja pôjdem spáliť. Ty pôjdeš spáliť. A čo je lepšie, dať sa spáliť alebo... No, výhodnejšie je dať sa spopolniť. Áno. Klasický jednohrob má rozmery, jamu musíme vykopať minimálne tých 180, áno. A keď je prehlbený hrob, vlastne kde idú treba z manželia na seba alebo tak, tak tam minimálne 2,10 m. No. A teraz... Spravíme taký jeden televízny trik. Posledné kúsky hliny preč. No, no už to bude vykopané, už je dobrá tá rama. No, paráda. A, dobre, OK. No, teraz už sa to nejako ešte pripravuje? Akože upravuje, alebo je to takto, jak to je? No, okay. Hlina ostane takto, jak je. No. Potom vyskočí z jamy, dajú sa už len tie družky, palice nachystá sa. Koľko razy aj z recesie sa k nám prihlásili treba študenti vysokej školy, alebo tak, že si to skúsia, alebo tak. Ale nikto nevydržal dlhšie ako trebárs 2-3 dní, vieš. Takže vyžaduje si absolútne plné nasadenie. A v podstate to, že nebude túto robotu robiť ako povolanie, ale ako také poslanie.
Táto truhla je prázdna, teda dúfam, že je. Je, je prázdna. Dobre, táto truhla je prázdna, čiže je to cvičebná truhla, s ktorou si to ideme vyskúšať. Ako dobre. Sa to nesie? Od spodu. Od spodu? Od spodu. Dobre, a teraz môžeme ísť. Tak tam dáme si to, položíme na vozík. Tak, tak, dobre. Patrno, tak, dobre. Dobre, takže môže byť. Chceš vidieť ako tú prázdnu truhlu, áno? Je prázdna. Je prázdna. To je dobre, keď je prázdna? No, či pre ako, vás to ako, není rovno? Ako pre koho? No, pre nás je, keď je plná. Dobre. OK. Dobre. Nesiu vždy takto dvaja, alebo sa nesie tak, že... Dvaja. Vždy, čiže takto by sme ho niesli aj reálne, hej? Áno. Toho nebolého človeka. Musíš si dávať pozor, aby sa jasné. Nepotkel, lebo väčšinu sa to nosí pomedzi hroby. Aha. A je to dosť také nebezpečné. Tak mu položíš na diamu. Sa nám tam nezmestí. Zmestí sa. Hej. No, keď je uhrádka krátka, tak vlastne ty... Musíš nadvihnúť hore hlavu. Tu mám hlavu, jaj? Áno. Podľa čoho viem, že tu mám hlavu? No, lebo širšia. Aha, širšia, jasné. Dobre. No, musíš no. Nadvihnúť, aby si ju dostal pod. Ty musíš dvihnúť hore. Hore, dobre. Tak. Janko nám vytáhne palice. Tak. Ja idem prvý s nohami, áno? Takto. Tak. Ja to podlečiem a ty to poďte pekne krásne spustiť živa dole, aj? Tak. Dobre. Polož. No. To je vlastne všetko. Bývajú rôzne. Mávame aj také, že ako drevotrieska. Ďalší materiály sú smrekové drevo, borovica, truhlička tzv. Papierová, ktorá ide do krematória, naozaj existuje. Väčšinou není na výstavku, takže dávame ju keď tak, že až po obrade, alebo tak. Existuje video proste za takú ozaj ľudovú cenu a môžem vám ju aj ukázať, keď tak. Takže, moje zlaté, no, Veronika, ako môžem pomôcť? Teda práca toho hrobára obnáša aj prípravu truhly, predpokladám. Určite, to je to hlavné. Ja som si vybral už teda túto truhlu, lebo táto sa mi páči. Je ako, to inak typická ako naša slovenská truhelka. Štandardne to teda pripravujete, predpokladám, asi v márnici. Áno, samozrejme. Ale keďže márnica je obsadená. Áno, máme veľmi, veľmi veľa úmrtí. Zaujímavá táto. A to takto... A už áno, sa neprebíja klincem? Už nie. To bolo kedysi. Ozaj... Je to možno, že aj škoda. Áno, môj manžel to robí 30 rokov, toto povolanie, takže zažil si aj to, že truhlička bola vytapetovaná znútra a ozaj sa pribíjalo echt klincami. Presne, čiže tu máš tak. Hlavu, tam máš nohy. Áno. Toto je čo? No, to znamená, týmto sa prikrýva potom ten neboštík? Tak, zoberieme si drobné klinčeky, kladivko. A takto ho vlastne tu... A takto ju pekne pozahýbame. A takto do pol pása, takto ho prikrývame. Tu je taký zvyk. No čo dávajú napríklad vieš, ľudia, no? Vieš, že korunku pre prevozníka, treba z euro alebo dve, to je taký zvyk. Alebo keď niekto rád lúštil krížovky, tak sa mu krížovky dajú, vieš. Alebo ploskačka, kto mal rád slivovičku, alebo tak. Jasne. Cigarety, že? Myslíš, že... si ano. Môžem vyskúšať do toho. No samozrejme, že áno, jasná vec. Čiže toto v rámci, ono už vám to takto príde pripravené teda, hej? Áno. Na toto všetko vlastne, keď tam už bude zosnulý ležať, ano. Alebo teda ty v tomto prípade. Totiž to ja od začiatku, čo som sem prišiel, ešte predtým, ako sme začali točiť, hovorím Veronike, že ona ma vidí ako budúceho klienta. Že ona nevidí ako malého myša, ona ma vidí proste ako budúceho klienta. Kolegyňa mi pripravila normálne túto tabuľu. Dáme si ju na zem. Takže môžeme... Čiže toto máme áno, už vlastne akože pripravené. Takto na zem. Áno, samozrejme. No dávam ti ruku, aby sa ti lepšie ležalo. Ježi, čo robíš?
Ježiš, to je veľmi zvláštny pocit. Že? Toto je čo, čo dávate? A toto je tyl, ručne vyšívaný. Ano. Ten máme až z Prešova, ozaj je ručne vyšívaný. Aha, a tým ho takto celého prikryjete. A týmto ešte celkovo prikryjeme. Uh-huh. A akože není to že nepohodlné? Nie, lebo... Lebo ono to má aj zo spodu také poostrovanie. Áno, ozaj, také čalunenie. Vlastne ty ležíš na mekom. Áno, ty si, Miško, v klasickej. Chladnú mi nohy inak. Chladnú ti nohy? No, to je dobré alebo zlé znamenie? To je dobré znamenie. Klient. To je dobré znamenie. Klient. Áno. Takže ten pocit toho zakrývania je aký teda? Hneď to bude, Miško, takže tak ti ručky dáme takto, dáme tam pátričky, no a takto vlastne zakrieme. Ježiši Kriste, na ten premos. Neboj sa, nič. Dobre. Zašroubujeme. Nešroubovať! Práve sa nám strátili šrouby. Určite to nešroubujte, nebláznite. Neboj. Neboj, neboj. Asi výhoda je to, že naozaj ten človek, ktorý tu reálne leží, jemu to je už asi jedno. Ale... Vlastne na každú truhelku ide kytica na truhlu, dobre? Väčšinou sa robí zo živých kvetiniek, ale koľko razy aj bezplatne zapožičiame, keď niekto nemá na to peniažky. Je fajn, že o tom rozpráva, že ja som v truhle. Áno, prepáč. Príprava zosnulého u nás spočíva v tom, že u nás platí také pravidlo, že my ženy obliekame aj umývame ženy a muži zase mužov, čo je, myslím, dôstojné. Zosnulého pekne umyjeme, spravíme make-up a zosnulý ozaj vyzerá tak, jak má vyzerať. Nachádzame sa teda asi v miestnosti, kde sa pripravujú už nebohí ľudia. Presne tak, áno. Tú prípravu sme si vlastne povedali, že je to o holení, o nejakom make-upovaní a áno. Prípadne obliekaní. Áno. Tuto máme... Pána. Pána. Áno. A teda ideme ho pripraviť aj. Áno, presne tak. Aj nejako dávame predtým niečo, aby nedáva sa žiadna pena? Väčšinou nie, pretože napríklad konkrétne tohoto pána vlastne až po troch dňoch holíme a krvinky už klesnú úplne na spodok organizmu, hej, toho telička, takže už nám nebude ani krv tiecť, ani nič. Miško, keby náhodou, že mal otvorenú pusu, nezlakni sa toho, môže sa stať, že zosnulý spraví aj tzv. Posledný výdych. Ono sa to tak stáva, na to treba byť pripravený, že jednoducho pri tom zomieraní ostane ešte nejaký vzduchový tlak v tele a sám od seba vydýchne tak nahlas. No. Takže teraz pôjdeme pána oholiť, dobre? V úplnom klide, v pokoji, tieto veci pôjdu všetky potom preč, dobre. A to dosť driape toho človeka, či to už vlastne mu to asi nevadí, že? No ale tu na pán bol relatívne akože pekne matovať nejaké štvordňové strnisko, takže aj tak toto pôjde pekne oholiť a bude fešák, jak má byť. Vlastne všetky pomôcky potom dezinfikujeme, hej, po úprave. A vlastne rodinka si to aj takto prijala, aby bol takto decentne, tak ako si ho za života pamätali. Vecičky, čo má pán na sebe zosnulé, odovzdáme do spalovne biologického odpadu, dobre? A teda až potom nakoniec mu oblečieme finálne oblečenie. Ja si myslím, že toto by som už asi nechal na profesionálu. Predsa len mám z toho taký divný pocit. Áno, ktorý? Míša, trošku peakce a bolo by to dobré.
Aby ste si nemysleli, že naozaj sme teda pripravovali nejakého živého neboštíka. Je to divné povedať, že... Ale toto je náš známy, ktorý nám teda zahral nebojeho človeka, aby ste si mali aspoň predstavu, že ako to prebieha. Čiže Ivo, ďakujem ti veľmi pekne. Trošku fór pre vás, ale zároveň teda, aby ste videli aj to, že ako to celé prebieha. Bolo to vynikajúce, čo sa týka výkopu hrobu. Myslím si, že po nejakých dvoch, troch výkopoch by to bolo absolútne v poriadku. Čo sa týka úpravy zosnulého, tak robil si to ozaj s empatiou, takže za nás je to 100 bodov. Sú dve povolania, ktoré nikdy neskončia. Smetiar a hrobár. Ja som si dnes vyskúšal prácu hrobára. Prosím vás, neberte to, že by som chcel nejako zneúctiť toto povolanie alebo túto profesiu. Berte to tak, že aj pohrebníctvo a práca hrobára je súčasť nášho bežného života. Ďakujem, že ste to pozerali. Sledujte to, lajkujte a komentujte. Čauko.